Takže ahoj, čauko, môj internet. Tu v zázemí plného matrixových hamburgerových skriniek. Chcem zistiť, či táto palička bude centrifugicky rozmáznutá a nebude ani vidieť, ale veď uvidíme. Ahoj. Sem už nemám chodiť. Okay. Sem už nemám. Tak to sa mi ľúbilo. Okay. Ne? Ja som zistil, že mi stačí naša ulica pre spôsob posunutia sa dole po ulici. Ja som bol na vedľajšej Čulenovej a no fear. Títo duranťáky sú ešte, že počúvajte ma, že s takými nožiskami. Že to je jeden box. Guli, jak sa máš, ne? A tam je druhý. No, toto teda nejaký Aurelien, základný typ. Takže dobre. Žaba, ty blbosť, mohol som mať kožičku. Anyway. Poď tam. Poď. Poď. Kde ten včeličkový muž takto uteká po tých letiskách a že či tá palička je zmiznutá. Ahoj, čau. Máš to? Mám to. Letím. Okay, ahoj.